18. august sa do dejín športu zapíše ako deň, kedy sa na Slovensku prvýkrát v histórii konal Svetový pohár silných mužov. Sme získali licenciu Svetového pohára od pána Colina Price, ktorý organizuje Svetové poháry po celom svete. Úspešní siláci postupia na majstrovstvá sveta v Číne. Slovensko ako organizátor má možnosť nominovať až 3 silákov. Je to Petrík, Golier a Pučer. Aj keď v silovom športe dominujú borci najmä zo slovanských krajín, na Svetovom pohári v Michalovciach budú o postup na majstrovstvá sveta v Číne bojovať s favoritmi z viacerých kontinentov sveta. Nám potvrdil Američan, Kanaďan, Rus a Austrálčan. Na priebeh jednotlivých disciplín budú dozerať medzinárodní rozhodcovia. V Michalovciach možno padnú aj nové rekordy. Rekordy môžu padnúť napríklad na tých mŕtvych ťahoch, kde najviac opakovanie približne tých 27 za tú 1 minútu. Súťažiť sa bude v 7 súťažných kolách. Do 8. sa budú môcť zapojiť aj samotní diváci. Chýbať nebude sprievodný program. Predstavíme tu jednak našich domácich judistov a tak ďalej, ale predstavíme tu zároveň majsterku Slovenska fitness. Siláci sa už v Michalovciach predstavili aj v minulosti. Sme absolvovali menšiu súťaž už počas našich narodenín, kedy sme tu mali niektorých z tých silákov. Toto podujatie vnímame ako jedno z veľmi významných, ktoré spestrí program tohoto ročníka Zemplínskeho jarmoka Zemplínskych slávností. Svetový pohár OC Zemplín World Cup 2013 sa bude konať v priestore medzi obchodným centrom Zemplín a Kauflandom 18. augusta popoludní. Návštevníci by mali v tento deň dbať na dopravné i organizačné obmedzenia.